Tisíce Slovákov sa zaujímajú o to, aby naša krajina bola zdravšou a ekologickejšou. Preto Eko to funguje vám povedia oni sami. Ahoj, volám sa Olga a zaujímam sa o tému elektrických aut. Sú naozaj ekologickejšie? To vám poviem práve teraz. Elektrické autá sú často prezentované ako ekologická alternatíva k tradičným automobilom so spaľovacím motorom. Mnohé krajiny a automobilky plánujú prechod na výrobu výlučne elektrických aut, a to už v najbližších 10 ročiach. Avšak otázka, či sú elektrické autá naozaj ekologické, zostáva predmetom diskusie. Jedným z hlavných problémov spojených s elektrickými autami je výroba ich batérií. Tieto batérie často obsahujú vzácne kovy, ako sú lítium, kobalt a nikel, ktorých ťažba môže mať negatívny dopad na životné prostredie. Okrem toho, recyklácia lítium-iónových batérií je stále nákladná a technicky náročná. Pričom v roku 2020 sa v Európskej únii zrecyklovalo iba 45% lítia z týchto batérií. Je ale skvelé, že Európska únia si dala aj ciele do nasledujúcich rokov. Do roku 2027 by to malo byť až 50% a do roku 2031 až 80%. Štúdia z roku 2019 naznačuje, že pri zohľadnení emisí z výroby batérií a elektriny môžu niektoré automobily produkovať viac oxidu uhličitého na kilometr ako naftové vozidlá. Elektrické vozidlá sú však energeticky efektívnejšie ako bežné autá. Dosahujú účinnosť nad 77%, pričom spaľovacie motory premieňajú iba 12 až 30% energie z paliva na pohyb. Avšak ekologický prínos elektrických vozidiel závisí od zdroja elektriny. A to je to najpodstatnejšie. Na Slovensku je podiel elektrických vozidiel na trhu stále nízky. V 3. štvrťroku 2024 tvorili elektromobily len približne 3% z nových vozidiel, čo je výrazne pod európskym priemerom. 50% respondentov však verí, že elektromobily sú ekologickejšie ako spaľovacie autá, zatiaľ čo druhá polovica s tým nesúhlasí. Tak si vyberte. Pre dosiahnutie skutočne ekologickej mobility je nevyhnutné pokračovať v rozvoji obnoviteľnej energie, zlepšovať technológie a recykláciu. A zároveň podporovať udržateľné dopravné riešenia.